Prečo mi všetci píšu, aby som použil leave-in namiesto curl cream? Leave-in kondicionér alebo curl cream? Poďme sa o tom porozprávať. Hlavný a ten najväčší rozdiel medzi týmito dvoma produktami je, že jeden je skôr na definovanie kučier a druhý je skôr na také, jak by som to opísal, také pozdvihnutie. Takže začneme leave-in kondicionér. Leave-in kondicionér sa aplikuje na takisto ako drtivá väčšina produktov na kučeravé vlasy na vlhké až veľmi mokré vlasy. Leave-in kondicionér pôsobí ako obyčajný kondicionér s tým rozdielom, že obyčajný kondicionér je veľmi ťažký produkt a veľmi intenzívny, preto sa taktiež necháva maximálne 5 minút na vlasoch a potom sa hneď vymýva. Leave-in kondicionér je na druhú stranu veľmi ľahký produkt, čiže preto sa môže nechať v tých vlasoch a v podstate má skoro ten istý efekt ako obyčajný kondicionér. Ľahšie sa ti rozčesú vlasy, trošku ti ich nadvihne a má tam minimálny hold, naozaj že minimálny. Potom tu máme curl cream, ten už je o niečo ťažší produkt, stále nie je až taký ťažký ako kondicionér sám o sebe, ale už funguje skôr viac ako gel na vlasy, ako nejaký leave-in alebo kondicionér. Curl cream slúži hlavne na to, aby definoval kučery. Čo toto presne znamená, môžeš nájsť na mojom predošlom videu, kde sa bavím čisto o curl cream. Čiže áno, je to o dosť ťažší produkt a vymyť sa bude dať vo väčšine prípadoch len šampónom, ale niekto to má jednoducho radšej. Niekomu sa viac páči viac definované kučery ako afro, nadvihnuté vlasy, hej. Je to čisto o preferencii, už len záleží na tom, či nechceš tvoje vlasy moc riešiť a chceš len, aby boli zdravé a vyzerali zdravo, alebo sa ti viac páči, keď vidíš každú jednu individuálnu kučeru. A teraz už vieš,